Horizontálne miešadlo umožňuje ideálnu kvalitu miešania vo veľmi krátkom čase. Nízke zvyšky v kombinácii s premenlivou úrovňou plnenia robí z tohto miešadla ideálne zariadenie pre skoro všetky miešacie aplikácie. Vďaka nízkej celkovej výške je vhodné aj do bežných dispozícií fabrík a prevádzok a nevyžaduje žiadne špeciálne priestorové podmienky. Miešadlo môže byť vyrobené v rôznych materiálových prevedeniach, ako sú nerezová oceľ, tvrdená oceľ, Hardox 400 alebo štandardná oceľ triedy 11. Na požiadanie vieme zariadenie dodať optimalizované aj do prostredia s nebezpečenstvom výbuchu. Už viac ako 30 rokov poskytujeme praxou overené, moderné a cenovo primerané zariadenia a služby pre výrobné fabriky a prevádzky. Pre viac informácií navštívte našu web stránku atindustry.com.